Tak ahojte, dneska sa naučíme poskladať Rubikovú kocku. Prepáčte, že som taký zachrypnutý, ale som chorý. Takže, najprv si musíme urobiť takýto krížik z bielých. A ešte musí tuto byť, čo je táto oranžová, musí byť aj tu oranžová a biela. A tuto musí byť modrá a biela. Tu zase červená a biela, zelená a biela a to som už vlastne celé obišiel. Takže najprv si nájdem modrú a bielu. Takže tu ju mám, tak si ju posuniem dole, takto podsuniem a zdvihnem. Takže máme tu teraz aj s týmto, ale aj s týmto. Takže teraz si nájdeme modrú a bielu. Tá je tu, takže si ju zase podsunieme dole. To zase vrátime naspäť. A teraz si nájdeme, že kde patrí, takže sem patrí táto. Vidíte, túto modrá. Tá patrí sem. Takže toto podsunieme dole. Potom otočíme, vidíte, tam je tá modrá, a zdvihneme naspäť. A už tu máme takéto L-ko, vidíte? Také L-ko. Takže, teraz sem dáme ďalšie. To si pohľadáme, takže červená a biela. Tu máme túto. Takže, tu si zase podsunieme, aby sme si ju nezrolovali, keby som ju urobil tak ona sa skrie tam dole. Takže, aby som ju dostal sem, potrebujem si ju dať na bok, dám zase dole a podsuniem a vrátim naspäť. Takže, už tu máme taký stolček. Teraz ešte jedno a potom môžeme začať rohy. No, takže zase si ju nájdeme. Tu je. Takže to už, lebo toto je tuto aj zelená, aj tu je zelená, tu je biela, takže to stačí len takto otočiť. No, super. Máme hotový krížik a z každej strany je dobrá farba. Tak, teraz na tie rohy. Teraz si musíme nájsť biely rožtek, podľa toho, aká je tu, aj tu. Takže biela, modrá a oranžová. No, toto je biela, oranžová, zelená, takže sem nepatrí. Toto je biela, modrá a červená, takže to tam tiež nepatrí. My potrebujeme modrú, oranžovú, biela. Takže si ju pohľadáme. Modrá, oranžová, biela. Takže tu si podsunieme pod toto. Takže vysunieme si ju, potom otočíme, máme ju tu, to je tá modrá, oranžová a biela. Toto zase vrátime naspäť, aby sme si nepoškodili ten krížik. Tak už ju máme túto dole. A ona patrí sem. Túto dáme preč, takže toto podsunieme dole a dáme tam túto bielu, čo bola skrytá tuto. Hop, a vysunieme naspäť. No, máme prvý roh. Teraz si nájdeme oranžovú, zelenú, bielu. Takže tá je túto. Takže potrebujeme si podsunúť túto, aby sme si ju, aby nebola zo spodku tá biela, ale od boku. Takže si ju takto odsunieme, predsunieme pred seba a vrátime toto naspäť, aby sme si nepoškodili tento vrch. Takže tuto máme tú oranžovú, zelenú a tu máme tú oranžovú, zelenú, bielu. Takže teraz zase len sklopíme, dáme tam a vysunieme hore. Tak, červená a zelená. To máme tu, takže to už stačí len takto, dole a nasunúť a hore. No, tak máme skoro všetky rohy. Posledný roh, to zase len dáme nabok, dole
a doľava a vrátime naspäť. Teraz potrebujeme si urobiť túto už máme, takže nepotrebujeme a túto. Takže dole si ju nájdeme, napríklad červená a modrá. Nájdeme si červenú a modrú. Tu máme červenú a modrú, aj tu červenú a modrú. Túto musíme dostať sem. Takže vždycky si najprv podsunieme túto pod seba. Nemôže byť túto napríklad červená a žltá, ináč by to nešlo. Najprv tam musí byť modrá a nejaká z farieb, čo je túto na kocke. Takže vrátime sa. Najprv si tú farbu, čo tam je, dáme k tej, aby sme tu mali taký rovný pásik. Potom ju, ako vidíme, tu je modrá, takže nedáme ju do tejto strany, kde je modrá, ale do druhej, tam, kde je zelená. No, a keď to tu máme, tak tam, kde má patriť táto červená, tak skloníme túto dole, tu dole, potom ju dáme zase sem, stade to sem, potom to takto otočíme zase naspäť a potom tam len dáme túto naspäť, takže doprava, dole, doľava, hore. No a vidíte, že sa sem dostala tá, čo sme tam potrebovali dať. No, takže túto máme dobre. Teraz si nájdeme zelenú a oranžovú. Takže tu ju máme hneď, takže nepôjde do tejto strany, kde je oranžová, lebo tu je oranžová, takže do druhej, tam, kde je červená. No a takto toto je zase opačný prípad. Teraz, keď bola na tejto strane, tak berieme túto dole. Keď je na tejto strane, tak túto dáme dole. Takže zase tak. Túto vrátime zase sem. Toto vrátime hore. Túto dáme doľava. Dole, doprava a vrátime zase hore. Takže zase tu máme túto oranžovú a zelenú. Sme to tam dostali. Už nám chýba len zelená a červená. No, zelenú a červenú, tá je túto. To som našiel si. Bolo bližšie, takže nezáme si ju zase pod zelenú, lebo tu je zelená. Do druhej strany. Takže sklopím, keď je na tejto strane, tak sklopíme túto. Túto vrátime naspäť. Túto zase vrátime tiež naspäť. A už len vrátime túto bielu hore, takže doľava, toto dole, doprava a hore. No a vidíte, teraz máme celý tento rad vrchný hotový, aj vrch. Tak, teraz sa môžeme pozrieť dole. Vidíme tu takýto útvar. A my potrebujeme, aby tu bol takýto útvar. Hoci ktorej strany mohol by byť aj takto, aj takto, aj takto. No. Ale my tu taký útvar nemáme. Takže ideme teraz urobiť taký chvat. Musíte sa ho naučiť, ináč to nejde. Takže teraz si dáte túto bielu dole, doprava, túto zase vrátite hore, doprava, túto dole, doprava, hore, doprava, dole, doprava, hore. Teraz sa zase pozrieme dole. Už tu vidíme toto L-ko. Takže to je dobrý prípad. Teraz môžeme začať robiť ďalší algoritmus. Takže sami nám tu urobilo to L-ko, také malé. A teraz to zase musíme si to otočiť takto, aby to L-ko bolo takto. Nemohli by sme začať, že takto a potom začneme ten algoritmus. Musíme si ho dať takto, aby bolo doľava a dole. A teraz si ju takto dáme a zase urobíme ten algoritmus, čo som urobil predtým. Takže dole, doprava, hore, doprava. Dole, doprava, hore, doprava. Dole, doprava, hore. Teraz sa nám tu objavil krížik. Vidíte ten krížik? No a teraz sa pozrieme, že
tu vidíme, tuto není dobre s týmto, tuto není dobre s týmto, tuto je dobre s týmto a tuto je tiež dobre s týmto. A teraz ideme to isté urobiť. Teraz si, keď máte takúto situáciu, mne sa to presne urobilo, že tuto mám takú istú aj tu. Niekedy sa vám môže urobiť, že tuto máte istú, tuto nemáte a túto nemáte. Ale mne sa to dobre urobilo, takže ja mám túto a túto. A keď máte takto krížik a musíte, čo máte tie dve farby dobre vedľa seba, tak si ich musíte dať, jednu musí byť hore a jedna doprava. A musí byť aj dole ten krížik. Takže a teraz zase vidíme tento L-ko takéto. Takže to musí byť hore a vpravo. Zase si ju preklopíme tak, aby červená, tuto boli tie isté farby. A ideme urobiť taký iný algoritmus, ale veľmi podobný tomu predtým. Takže dáme dole, doprava, doprava, hore, doprava, dole, doprava, doprava, hore, doprava, dole, doprava, doprava. No a teraz dáme len doprava a máme hotový takýto útvar. Aj na spodku máme krížik, to nás teraz nezaujíma. Teraz ideme tie rohy urobiť. Tento a tento sú prehádzané. Teraz musíte sa tiež ten algoritmus naučiť. Takže, no, taký algoritmus môžete začať aj takto, aj takto, ale musíte mať zhora túto bielu. Takže, najprv túto zložíte dole, potom túto hornú doprava, zase túto hore, túto vrátite zase doľava, túto zase vrátite sem, teraz túto dáte doprava, túto naspäť a túto dole. No a tým som si prehádzal tie malé kocočky a sa mi urobilo, že teraz tu mám jednu kocku dobre a ostatné sú zlé. No takže teraz, aby sme dostali túto správnu, alebo túto, to je jedno, zase to urobíme z druhej strany, ten algoritmus, ale vždycky musíte mať pri ruke, nemôžete začínať takto sprava, lebo keď máte takto už, tak a túto máte nesprávnu a túto správnu, tak musíte mať vždycky, nemôžete začínať touto, lebo by ste si pokazili tento roh. Potom začnete ľavou, lebo tuto máte to zle. Takže dole, doľava, hore, doprava, hore, doľava, dole, doprava. No a vidíme, že sa mi urobil túto kocka a túto. Takže teraz si ju môžeme prevrátiť takto, ale môžeme si ju nechať aj takto, ale takto je to lepšie. Takže teraz si zase necháte pri ľavej, alebo môže to byť aj takto pri pravej, ako chcete, ako sa vám lepšie robí. Takže ja si to nechám takto pri ľavej, lebo sa mi lepšie to robí z tejto strany. Takže zase robíme ten algoritmus. Takže dole, doprava, hore, doľava, hore, doprava, dole, doľava. A teraz ešte o toto jedno povlčíme. Zase doľava, hore, doprava, hore, doľava. Dole, doprava. No, aj poskladaná celá kocka. Tak ďakujem, budem rád, až dáte odber, som začiatočník a rád budem, až mi dáte odber. Tak ahojte.